Čaute všetci, tu je Tomčas. Dnes si ukážeme quest od Lorda Dariusa Crowleyho Brother in Arms. The Brothers in Arms. Máme sa ísť porozprávať s Kingom Genom Greymorom. Toto ste máme ďalších Worgenov, čiže toho sa zbavíme veľmi rýchlo. A pokračujeme ďalej. Tu sú dvaja, čo nebude snáď problém. I don't have enough energy. Not ready yet. Vorgeni sú skapatí, vyberme z nich peniaze. Si na seba tie ruky a plášť. Chceme nájsť Kinga Gena Greymana. Mal byť dolu. Greymane je tu, takže v podstate to bude asi všetko. No. Quest máme hotový. Na budúce si ukážeme od Lorda Joffreyho While You Read It. Ja vám ďakujem za pozornosť.